No, zavolám vám. Ja potom pekne pribrala aj kilo 2, čiže super. Takže jezdím vítam vláč. Čo? Čo? Čau. Jaké promoti? On sa mnou spál, vieš, tak Áno? však na námestí bol s nami. Ale vyzerá, že to nepoznačilo na seba. Na druhý deň to spravili. Novela výrazným krokom posúva našu spoločnosť trošku dopredu, posúva dopredu v tom, že zamedzuje polovníkom len tak beztrestne si strieľať do psov a mačiek. Už len za to, že sa nachádzajú v polovnom revíri, nemusí tam pritom nič robiť, stačí, že sa tam fyzicky nachádzajú a pritom si treba uvedomiť, že polovný revír je 90% územia Slovenskej republiky, čiže polovný revír je všade okolo nás a aktuálne majú polovníci možnosť strieľať si zvieratá len tak, ako sa im zachce. No len podľa oficiálnych štatistík Slovenského polovného zväzu zabili v minulom roku 18 000 psov a mačiek. To sú len oficiálne štatistiky, treba si uvedomiť, že nie každý zabitý pes a mačka sú hlásené, že tie reálne čísla sú o mnoho vyššie ako tieto oficiálne štatistiky, pričom aj tie oficiálne štatistiky, to je naozaj alarmujúce číslo.